Zákonník práce nám ustanovuje niektoré povinnosti zamestnancov, tak všeobecné, také vzťahujúce sa na všetkých zamestnancov, potom ukladá niektoré povinnosti vedúcim zamestnancom. A medzi tie povinnosti, samozrejme, o čo ide v pracovnom pomere? V pracovnom pomere ide o to, aby ten človek, ten zamestnanec, realizoval ten výkon práce pre toho zamestnávateľa. Zamestnávateľ za to získava výsledok práce toho, ktorého zamestnanca, a zamestnanec za to dostal mzdu. To znamená, že zamestnanec v prvom rade je povinný zodpovedne a riadne pracovať. To je úloha vôbec toho, aby ten zamestnanec bol u toho zamestnávateľa. Má ďalej, je povinný plniť pokyny svojich nadriadených. Hej. Samozrejme, tieto pokyny musia byť v súlade s právnym poriadkom Slovenskej republiky, alebo teda s právom musia byť v súlade. To znamená, taký pokyn nadriadeného, ktorý by nemal oporu v právnom poriadku, napadni iného alebo podobne, tak taký pokyn nie je záväzný a samozrejme ani jeho nerešpektovanie nemôže vyvolávať sankciu v podobe porušenia pracovnej disciplíny. Ďalej je povinný zamestnanec dostaviť sa alebo byť na začiatku pracovnej doby k dispozícii zamestnávateľovi, využiť ten pracovný čas, ktorý si dohodol, ktorý je teda tam povinný zostať, a odchádzať z pracoviska až po skončení pracovnej doby. Sa divili, ale to je veľmi časté, že niekto nie je schopný ráno vstať a priznať čas, a niekto nie je schopný vydržať až do tej konečnej záverečnej, kedy by mala padnúť, a odchádza 15-20 minút skôr. Je to naviazané na to častokrát, že idú spoje a podobne. To sú všetko v podstate ale veci, kedy porušuje pracovnú disciplínu ten ktorý zamestnanec. Samozrejme, zamestnancovi môžu byť zvorené nejaké hodnoty, a nie malé. A musí sa k týmto hodnotám správať tak, ako by sa mal ako dobrý hospodár, ako keby k svojim. Musí ich chrániť pred zničením, stratou, zneužitím. Ďalej, samozrejme, ten zamestnanec môže byť oboznámený s určitými výrobnými postupmi, ku ktorým zamestnávateľ dospel za vynaloženia nemalých osobných, ľudských, ale aj materiálnych a finančných nákladov. Mohol si niečo kúpiť, môže to byť jeho obchodné tajomstvo. A toto tomu zamestnancovi, keď zverí, tak samozrejme ten zamestnanec nie je oprávnený tieto veci rozprávať tretím osobám. Čiže hovoríme o nejakej povinnosti mlčanlivosti. Medzi tie povinnosti, ktoré zákonník práce ustanovuje zamestnancom, a to častokrát zamestnanci si možno niekedy neuvedomujú, že to je aj povinnosť dodržiavať liečebný režim, pokiaľ som uznaný za dočasne pracenieschopného. Pretože naozaj tú určitú časť, určitý úsek na dočasnej pracenieschopnosti, tam tú náhradu platí zamestnávateľ. Každý zamestnanec sa má snažiť dodržiavať liečebný režim tak, ako ho určí ošetrujúci lekár, aby čo najskôr vyzdravel a mohol sa znova zapojiť do toho pracovného procesu, kde je on napojený na rôzne fondy verejného poistenia. Tu máme sociálne poistenie, zdravotné poistenie, to všetko s tým súvisí, takže nemôže byť správna taká predstava, že ja som teraz doma, nepracujem, som mimo pracoviska, som uznaný za dočasne pracenieschopného a môžem si robiť, čo chcem. Nie. Dokonca aj na tom domácom prostredí nedodržiavanie liečebného režimu je porušením povinnosti zamestnanca. Vedúci zamestnanci majú samozrejme povinnosti, im ukladá zákonník práce, ale aj zákon o výkone práce vo verejnom záujme. Tam je to trošku také k tej dôstojnosti a k tej nezávislosti, je to tak trošku našité viacej ako ten zákonník práce. Ale čo je také dôležité, ten vedúci zamestnanec zase musí vytvárať také podmienky pre tých zamestnancov, aby bolo možné, aby sa dodržiavali predpisy osobitne na úseku bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, aby bola dodržiavaná zásada rovnakej mzdy za rovnakú prácu. A to je také vo vzťahu k tejto pracovnej disciplíne také smerodatné, je to, že ten vedúci zamestnanec musí zabezpečovať dodržiavanie pracovnej disciplíny. A to má logický dôsledok. Aj keby sme sa pozreli vonka do spoločnosti, tak ak by nikto nedohliadal na dodržiavanie právnych predpisov, nepochybujem o tom, že drvivá väčšina z nás by
nesadla za volant pod vplyvom alkoholu, pretože si ctí život, zdravie a majetok iného človeka, ale pokiaľ sa vám stratí sankcia, tak určité percento ľudí by stratilo stratilo ten strach pred tou odstrašujúcou funkciou tej sankcie a v takom prípade by tá spoločnosť sa uberala nesprávnym smerom a to isté, čo platí v tom veľkom spoločnosti, platí aj u toho zamestnávateľa malom. No ak by ten vedúci zamestnanec nevyžadoval plnenie alebo to, aby sa neporušovala pracovná disciplína, tak kde je napísané, keď v pondelok Jožo poruší pracovnú disciplínu, takže príde pod vplyvom alkoholu, ako by bolo možné potom vysvetliť, prečo nemôže prísť na druhý deň Jano. Čiže to by sa celé ako systém samozrejme zosýpalo. Takže je to povinnosť vedúcich zamestnancov vyžadovať to, aby sa dodržiavala pracovná disciplína na týchto na pracoviskách. Právne predpisy sú všeobecné, sú šité na mieru, sú takými všeobecnými predpismi, ktoré nie vždy je možné prakticky našiť na každú situáciu a vždy je to aj problém potom v súdnej praxi, naozaj, ak je ten právny predpis a tá situácia praktická sa rôzne vyvíja, môžu byť rôzne rozhodnutia súdov, môžu sa vyvíjať v čase, čiže a to nie je úloha zamestnávateľa, hej. Zamestnávateľ nie je súd na to, aby vedel aplikovať takto právo a na to má ten už spomínaný pracovný poriadok. Má si s tým svojim sociálnym partnerom sadnúť a povedať, pozrite, toto pre nás je v tejto práci dôležité. Samozrejme, tam budú veľké individuálne rozdiely. To je aj taká požiadavka rozumnosti a primeranosti. Je niečo iné zapáliť si cigaretu na nejakom pracovisku niekde na WC a je niečo iné zapáliť si cigaretu v sklade horľavín. Aj keď to už by samozrejme bolo možné uvažovať aj o naplnení skutkovej podstaty trestného činu všeobecného ohrozenia. To isté je rozdiel, keby nejaký človek pracujúci v enormne teplom prostredí fyzicky dal by si nejaké pivo desiatku, lebo by proste to potreboval v tom teple a je iné, keď to je šofér z povolania. Zase samozrejme nehovorím o tom, že by prekračil tú mieru, ktorá vylučuje tú spôsobilosť na vedenie motorového vozidla, lebo zas by to bolo ohrozovanie pod vplyvom návykovej látky. Takže, ale toto sú tie veci, kde tí sociálni partneri, ten zamestnávateľ a tí zástupcovia a zamestnancov majú povinnosť to vyšpecifikovať tak a tí zástupcovia a zamestnancov by na to nemali rezignovať, pretože ten zamestnávateľ sa môže realizovať v tom pracovnom poriadku, keby mu na to akože tak kývli, že bez toho, aby sa s tým oboznámili, tak vie si tam zamestnávateľ vyriešiť mnohé náklady, ktoré by mu hrozili v prípade, že by vedel prepustiť zamestnancov takých, ktorých by nemohol prepustiť pre tento výpovedný dôvod, ale musel by ich posunúť do tých dôvodov, ktoré stoja na jeho strane a v takom prípade samozrejme by mu to vyvolávalo náklady. Napríklad napríklad odstupné. Hej. Kdež to odstupné pri výpovednom dôvode, o ktorom sa bavíme, o porušení pracovnej disciplíny, čiže ten paragraf 63.1 písmeno E zákonníka práce, tam odstupné samozrejme zamestnanec nemôže očakávať, pretože porušil pracovnú disciplínu, takže my ho nemôžeme ešte aj odmeňovať za to, že tú pracovnú disciplínu poruší. Pracovná disciplína, to je taký jej obsahom sú vlastne všetky právne povinnosti zamestnanca. A to tie, ktoré vyplývajú z jeho pracovnej zmluvy, z kolektívnej zmluvy, z pracovného poriadku, zo všeobecne záväzných právnych predpisov a z iných právnych predpisov, ak bol s nimi oboznámený. Ak to počúvame, že čo to je, tak je zrejme, že na všeobecne záväzné právne predpisy nie je potrebné, aby oboznával zamestnanca. Pretože všeobecne záväzné právne predpisy sú tie, ktoré sú publikované v zbierke zákonov a tam platí nevyvratiteľná domnienka, že sú všeobecne známe. Negatívny výrok z tohto vyplývajúci je ten, ktorý hovorí, že neznalosť zákona neospravedlňuje. To znamená, nikto sa nemôže obhajovať tým, že mu obsah nejakého všeobecne záväzného právneho predpisu nebol známy, ako náhle bol tento predpis publikovaný v zbierke zákonov. Už pri tých iných predpisoch je potrebné, aby zamestnávateľ oboznámil zamestnanca s nimi. A musí potom v prípade súdneho sporu, lebo vždy musíme uvažovať o tom, že ak sa bavíme o výpovedi, bavíme sa aj o tom, že asi nie vždy bude ten zamestnanec spokojný s tým, že tú výpoveď dostala. Môže sa obrátiť na súd v určenej lehote, ako
na ktoré 2 mesiace od dňa, kedy sa má pracovný pomer skončiť, môže požiadať súd o, môže podať návrh na súd, žalobu o určenie neplatnosti takéto výpovede, kde by sa teda skúmalo aj to, že či bol oboznámený s pracovným poriadkom, ale aj s inými predpismi, ktoré sú potrebné pre výkon jeho práce. A v prípade, že by zamestnávateľ sa dostal do dôkaznej núdze, že by nevedel preukázať, že s týmito predpismi bol zamestnanec oboznámený, tak v takom prípade samozrejme nie je možné hovoriť o tom, že ich zamestnanec porušil a nemohol teda porušiť ani pracovnú disciplínu. Pri tom menej závažnom porušení pracovnej disciplíny teda netreba zabúdať zo strany zamestnávateľa na to, že musí teda upozorniť toho zamestnanca. Ale to sa nevyžaduje nejaká sústavnosť, že by musel ho neviem koľkokrát raz poruší menej závažným spôsobom, menej závažne poruší pracovnú disciplínu zamestnanec. Zamestnávateľ ho písomne upozorní a ak do 6 mesiacov sa znova dopustí zamestnanec menej závažného porušenia pracovnej disciplíny, môže už bez ďalšieho prikročiť zamestnávateľ k tomu, aby dal výpoveď takémuto zamestnancovi. Pozor, keďže sa nevyžaduje tá sústavnosť, nemusí ísť o tie isté porušenia pracovnej disciplíny, alebo teda menej závažné porušenia pracovnej disciplíny. Jedenkrát to môže byť neospravedlnený, oneskorený príchod na pracovisko, druhý raz to môže byť niečo iné, ale to znamená, už je to druhýkrát a v takom prípade ten zamestnávateľ môže prikročiť k tomu, aby uplatnil ten výpovedný dôvod. Samozrejme za splnenia všetkých ostatných okolností. Čo sa častokrát môže zo strany zamestnávateľa nesprávne aplikovať, a mnoho zamestnancov to využije aj v prípade teda súdneho sporu, tak je to, že mie si zamestnávateľ zamieňať neuspokojivé plnenie pracovných úloh s porušením pracovnej disciplíny. Neuspokojivé plnenie pracovných úloh, to môže byť najlepší človek na svete. To môže byť človek taký, ktorému by ste zverili všetko najdrahšie, čo máte, ale mu to nejde. Nejde mu tá práca, nevie ju vytvoriť. A vy ako zamestnávateľ ho nepotrebujete, pretože ak vám niekto vyrába štvornohú stoličku s troma nohami, vy ju nepredáte. Tak, ale vy ho rovnako, to je už potom iný výpovedný dôvod, zamestnanec je povinný plniť pokyny vedúcich zamestnancov. A nepochybne plniť pokyn je aj vyrábať správne. Ale nesúvisí to s pracovnou disciplínou. Čiže ak by mi v januári vyrobil nejaký nepodarok, nešlo by mu, neplnil by uspokojivo pracovné úlohy a zamestnávateľ zamestnanca vyzve na to, aby sa teda napravil, aby urobil nápravu, aby sa zlepšil v tej práci, o 3, 4, 5 mesiacov neskôr sa dopustí zamestnanec nejakého menej závažného porušenia pracovnej disciplíny, nekumulujú sa tieto dôvody. To znamená, nie je oprávnený zamestnávateľ dať výpoveď zamestnancovi z dôvodu podľa paragrafu 63, keď napísmeno je zákonníka práce, ak ju dá a zamestnanec, ak ju uplatní v dvojmesačnej lehote, tak ako to ustanovuje zákonník práce, tak taký súdny spor by ustal a zamestnávateľ by prehral a musel by teda už podľa toho, ako by to ten zamestnanec žaloval, ale zrejme aj zobrať zamestnanca späť do práce.